dokonalý plán. Budú stiahnuté všetky hliadky až na hlavné. Skupiny vyslúžilých žoldnierov. To je lekcia pre vás, chlapčekovia. Čo sa deje? Mám pod palcom 32 tomahawkov. Narušili sme všetkých systémy. Má nepatrnú chybičku krásy. Rejbek. Poznáte Caseyho Rejbeka? Som len kuchár. Tak ťa vítam v revolúcii. Prepadnutie v Pacifiku. V pondelok o 20:30 na Pluske.